Dnes jsme v galerii Lautner zahájili novou výstavu. Je to výstava prací žáků středních škol z Čech, z Moravy a ze Slovenska. A vznikla výběrem z posledních 10 let workshopů sérigrafie, které se uskutečnily na území České republiky. Každý stojan představuje jeden rok, v kterém se workshop konal a bohužel, protože je málo místa v galerii, můžeme vystavit pouze 4 díla z tohoto roku. Tuto výstavu pořádáme společně s Asociací sítotisku a digitálního tisku České republiky. Prišli sme sem do Mohelnice na vernisáž, ktorá je venovaná serigrafiám, ktoré vznikli počas ostatných 10 rokov na workshopoch, ktoré organizuje v prvom rade Český zväz odborný sítotlačový, oficiálny názov je Asociace sítotisku a digitálneho tisku. V spolupráci so Slovenským zväzom, Slovenský sieťotlačový zväz bol pôvodný názov historický, teraz sme pribrali názov digitálny, takže Slovenský zväz sítotlačiarov a digitálnych tlačiarov. Tieto workshopy, ktoré Český zväz organizuje, sú už tradične organizované tak, že sa na nich zúčastňujú aj tlačiari, alebo presnejšie povedané študenti z našej slovenskej školy, Škola umeleckého priemyslu v Trenčíne. Zvyčajne 4 až 5 študentov sa zúčastní na workshope. Workshop je organizovaný počas 4 dní a počas týchto 4 dní vzniknú práce. Zvyčajne každý účastník vypracuje alebo natlačí, vytvorí 2 práce, takže v prípade, že je 30 účastníkov, záverom posledný deň je vytvorených 60 prác, z ktorých sa vytvorí pare, to znamená obálka, súbor a každý z účastníkov si potom odnáša domov takúto krásnu zbierku na pamiatku, ale samozrejme aj ako cennú časť umeleckú zbierku serigrafii, ako nazývame tieto výtvory, tieto práce odborným názvom. Moje meno je Adam Michalský, som študentom umelecko-priemyselnej školy v Trenčine a vďaka tejto škole som sa dostal na workshop organizovaný v Českých Dašiciach, kde som vytvoril grafiku, ktorá zobrazuje vlastne kontrast prírody a brutalistickej architektúry. Tento workshop som si veľmi užil a odporúčam študentom, aby ho navštívili, ak majú tú možnosť. A taktiež som sa aj veľa vďaka tomuto workshopu naučil. Taktiež práca trošku v kolektíve, stretol som sa s ďalšími ľuďmi, taktiež aj ilustrátormi, za čo som veľmi vďačný a určite podporujem túto myšlienku, aby sme takto prepájali tie vzťahy medzi Českou republikou a Slovenskom práve vďaka takýmto akciám. V rámci našej spolupráce sa snažíme vybrať tie krásne práce a ukázať ich, aby nezostali len tak niekde na stole alebo zásuvke, ukázať ich širokej verejnosti a preto sme radi, že aj táto mini výstava sa dnes zorganizovala a že môžeme si jednak aj my potešiť oko tým, čo za posledných 10 rokov vzniklo, to, čo na človek aj postupne trošku aj pozabudne, no a hlavne, že noví návštevníci tejto výstavy môžu si pozrieť, že čo mladý človek dokáže vytvoriť a ktorým smerom sa vie realizovať. Budeme rádi, když se na výstavu přijdete podívat, protože tyto práce jsou doopravdy profesionální a těžko se věří, že to jsou žáci, kterým třeba není ani 18 roku. Práce jsou doopravdy na vysoké úrovni a pokud někdo z vás má v rodině nějakého umělce, malíře, kreslíře, výtvarníka, který neví, co dál po základní škole, myslím si, že tato výstava by jim mohla pomoci rozhodnout se, na jakou školu se přihlásit.